Pater Calvaster, in nominus i pivus, i vinus, i spiritus champus. Nove, vipi, dovna. Pichla, nepichla. Ja som rád, že zomrela, lebo sa teším, že bude aj ofera. Dúfam, že na účet mi pošle nejaké evráče aj z baniek palosekera. A preto tu prítomní neodchádzajte ešte, lebo nejaké tie evrá vás mendík oberie ešte. Vážené smutočné zhromaždenie, už od dávnych čias, ako aj dnes zas, basičku si pochováme a našim pašiakom s Bohom dáme. Prosíme tu prítomných pánov a taktiež dámy, aby sa obradov zúčastnili s nami. S hlbokým zármutkom a žialom vám oznamujem, že dnes zomrela basa Róza a zároveň dnes konala aj najlepšie honiaca sa Pavlisova koza. Basa zomrela na COVID-19 a Pavlisova koza by sa dožila dneska krásnych 17. A preto rovnako posledné s Bohom dáme base Róze, ako aj Pavlisovej koze. Fašiank sa nám končí a prichádza pôst. Tomu všetkému basa premila svoje vyhrávanie dnes skončila. Tu prítomní diviačania, aj neprítomní toho času na Prednej hore. Naša basa by ešte žila, keby tie výpalky od sklepára nepila. Nepíte domácu brblovicu, lebo budete čo chvíľa odkázaní na vyrúbali. Base v krčme nepomohla ani prvá pomoc od nového starostu, a tak sa pobrala na smutočnú cestu. Organista. Daj Pater Calvaster, oremus gemus tupilosa. Čo sa volá Róza. Plus grúty meza. Kedy ťa zase uvidíme, naša Róza? Memoria za zabús. Keď sa chceš ožierať, vynechaj antabús. Cirkum serum felata. So starostom bude ešte vážna debata. Alacum nestrum faducha. Prečo sa už na drobnej prevádzke nefúka? Santum verde pelagra. Chlapom, ktorý to už nestojí, pomôže iba Viagra. Hannibal ante portas. Janovi zlešenia padol na hlavu Kalfas. Tequila cactus aminu. Vrbanovi ukradli z udierne slaninu. Gaudea musigitus humus. Do diviak poliak vozí kurence, to je ale hnus. Tutti frutti icing. Patolog zabudol base spomedzi nôh vybrať piercing. Acylpirin penicilinky nedril. Našej base stačí už len lopata a ril. Saluram margarín. Tí mladí pri somorovej si prešli z marihuany na efedrín. Legum conti texarbum. Tá ich uma smrdí ako skunk. Kefir, sadlo, acidofil. To by sa posral každý pedofil. Tulipunanum multiflora. Preskočil si. Uzer štetka, dermako. Ženu s týmto náterom by neoblizoval ani družstevný vôľ. Tulipunanum multiflora. Pripravte si peniaze, bude Pater Calvaster. V dnešnej kázni si vypočujeme príbeh anonymného listu, ktorý nám poslal občan Srbov. Naša milovaná basa Róza by ešte žila, keby nebola stále pila. Záchranou pre ňu bol už len antabus. Keby ho užívala, mohla ešte chodiť do rúd na Špírkovi z diviak na autobus. Platí, že kto stále pije, do jeho veku sa nedožije. A to sa prihodilo v nedávnej minulosti, keď sa pilo pod komínom. Toto miesto toho času supluje krčmara Radko a krčmu navštevuje aj občan Ferko. Ferko po litri vína kráča domov spod komína.
Hodina už siedma bola, ľudia išli do kostola. Ferko si kľudne kráča, zahryzuje do koláča. Sem tam dobne záhod vína, čo ostalo spod komína. Ferko stále stretá ľudí, no čo si sa mu v bruchu budí. Trikrát prdne a to stačí. Hnačka sa na neho tlačí. Lenže ľudí plná cesta, no hovno nemá v ryti miesta. Ani krička, ani stromov, zrýchlenie sa treba dostať domov. Prdol ešte zo tri razy, to sú tie predposledné fázy. V hlave môc zdravý puká, hovno už do gati puká. Už je zle, hej, veru áno, čo som sa nevysral ráno. Teraz utekať vo súri, sračka mu už v ryti zúri. Behu odopína remeň, na zadke nezostal ani gombík jeden. Už je celkom blízko hajzla, v tomto gati sračka šmajzla. Ferko ako skala stojí, pohybu robiť sa bojí, smutne v tom zareve, preukrutne mocným hlasom do vetra, chýbalo len pol metra. Z toho vyplýva poučenie, že kto užíva chlas pod komína, dobrá mu je najbližšia latrína. A preto vyzývame starostu obce a miestni poslanci ho zaviazali aj nariadením, aby vybudoval latríny popri ceste. Tak vidíte, milí farníci, keď pijete, môže sa vám stať ako Ferkovi hrozná vec. V tom čase sa pred ním zrútil celý celúčičký svet. Preto nepite a podobným príbehom sa prosím vyhnite. Kikika po ruskom i
spoločnej omše vypočujme si prosím oznámy a rady. Počas 40-dňového pôstu si vezmite z toho poučenie, aby sa z vás všetkých, aj z vás všetkých, nestalo hriešne stvorenie. Chlapido si ukazovali base tú mužnosť tvoju. Teraz by mohli obšťastniť aj doma ženu svoju. Na pohreb príde aj kamarátka z vrajca. Príde len preto, že máš plné vajca. Organista, nebuď drzý. Aj keď je to pravda, veľmi ma to mrzí. Som chytrý a pracovitý ako včielka. Sám si varíš, sám si perieš, že sa na to nevyserieš. A ešte som aj nadaný, spievam ako Slávik spevavý. Áno, ale ako ten, čo skáče na kraví. Organistovi do dvora behla dvojmetrová potvora. Ale už nevkročí, motiku má vo oči. Postolníkom u svokru poštípala zmia. Zmia chcípla svokra žije. A farníčka Mara si kúpila tchora. Tchora? A na čo? Super líže. A čo ten smrad? A týždeň grcal zvykol si to. Starosta by to mal nahlásiť na ochranu týraných zvierat. Voľby skončili, komisia nariadili. Aby invalidné dôchodky prehodnotili. Róza naša by si ešte dobre žila. Keby si kolára narazila. Nemusela ona bývať v bordeli. Mohla si užívať v 5-hviezdičkovom hoteli. Kolár sa v médiách 13 deťmi píši. Stále sa nájde zlatokopka, ktorá toto číslo zvýši. Európska únia sa úplne zbláznila. Keď lesba má buzerátu osoba, že dovolila. Šimečka so Sulikom majú veľké plány. Že buzerátová lesby budú sobášiť sami. Starosta povedal, že sa neuskutoční žiadne dianie. Ktoré neprejde v krčme cez verejné obstarávanie. A na drobnej prevádzke sa už piť nesmie. Môže sa len vtedy, keď im starosta vína donesie. Páter Kalvaster, nakoniec obradu prosím, všetci sa pomodlíme za krčmarov Ria a Radka. Nech je u nich v podniku aj toaleta ako cukrík sladká. Aby keď tam vstúpi fašiangová kasa, aby ich neprekvapila vo dverách nejaká klobása. Kasa naša milá, všetci ti hore len zrubujú, a tí blázni, čo im veria, sa radujú. Lúčime sa teda s tebou tu všetci, a do konca postu aj starí mladenci. Drahí pozostali, keď ste sa vy postarali o našu fašiangovú chasu, postaráme sa my teraz o vás, len čo vás uvojami švacneme, Bohu vďaka. Oh!
Nech sa páči. Páter Kalmáster, milujte sa, množte sa, aby sme o chvíľu neboli my, bieli, krásni, v menšine štierni.